Zotavovňu Morava vo Vysokých Tatrách si obľúbili mnohí rekreanti aj zo zahraničia, ktorých je tu stále viac. Vonku je pekne, nuž bolo by hriechom sedieť doma. Lanovkou sa poľahky dostanú až ku Končiarom. Renáta Kapferová z Byliny by rada výsťaž na vrcholky. No nie to kedy, aj počasie v Tatrách je vrtkavé. Spokoja sa s pohľadom do dolín a sú očarení osobitnou krásou.